Žilinský samosprávny kraj zrealizoval projekt elektronizácie služieb. Prostredníctvom neho si budete môcť vybaviť služby z pohodlia domova a budete k tomu potrebovať len pripojenie na internet. Tento projekt má zvýšiť systematickosť aktivít Žilinského samosprávneho kraja a zároveň klientom zjednodušiť proces riešenia vzniknutých životných situácií. Projekt zahŕňa 71 služieb určených pre občana, z čoho polovica zhruba služieb je informačných a polovica služieb transakčných, ktoré umožnia občanovi priamo z miesta domova prostredníctvom internetu robiť rôzne podania tak, aby nemusel navštíviť úrad komplet v elektronickej podobe. Táto služba vám zároveň umožní spolupracovať s ostatnými organizáciami v rámci štátnej správy, kde je možné priamo prostredníctvom úradu Žilinského samosprávneho kraja vyžiadať dodatočné informácie napríklad z katastra nehnuteľnosti. Podmienkou na to, aby transakčné služby fungovali, je, aby občan mal vybavený elektronický občiansky preukaz s čipom. Ten čip musí mať aktivovaný a mal by mať na tom čipe zaručený elektronický podpis. Len prostredníctvom neho bude možné podávať elektronické služby a tým zaručiť svoj podpis, ktorý je potrebný na rôzne dokumenty. V rámci Slovenskej republiky má momentálne už viac ako 300 000 občanov elektronické občianske preukazy. Služby, ktoré štátna správa spúšťa v krátkom období v súčasnosti v rámci októbra, novembra a decembra, budú, myslím si, nútiť tých občanov vo zvýšenej miere si tieto elektronické občianske preukazy vybavovať, lebo tento projekt Žilinského samosprávneho kraja je jeden z 54 projektov, ktoré bežia na národnej úrovni, ktoré budú takisto vyžadovať tieto elektronické občianske preukazy. V rámci systému môžete upozorniť aj na problémy na cestách a vyznačiť ich priamo na mape. A v blížiacom sa zimnom období budete môcť sledovať, kde presne sa práve nachádzajú vozidlá zimnej údržby. Pri letnej a zimnej údržbe sa online monitorujú údaje o vozidlách a ich vykonávaní činnostiach, to znamená, či sú pluhované cesty, posypávané cesty a aké činnosti sú teda v rámci údržby vykonávané. Cena projektu, ktorého príprava trvala 3 roky, je približne 4,2 milióna eur, pričom 95% je hradených z fondov Európskej únie a štátneho rozpočtu a 5% z prostriedkov Žilinského samosprávneho kraja. Momentálne ešte v pilotnej prevádzke, no od nového roka ho už budete môcť plne využívať. Po ešte nedávnom doslova letnom počasí nastal veľký zvrat. Teplota v Žiline rapidne klesla, no za to sa zvýšil počet vodičov vo všetkých autoservisoch v okolí. Tí sa rozhodli nepodceniť výmenu letných pneumatík za zimné už teraz a nenechať si to na poslednú chvíľu. Dôležité je, že keď taká teplota priemerná denná je tých pod 7 stupňov, akože už niekoľko dní za sebou, vtedy proste tá pneumatika už tvrdšia, ona stvrdne, tá letná zmes úplne. A nemá takú prílnavosť na tej vozovke ako zimná. Zimná proste, aj keď je chladno dlhodobo, ona proste si fúr udržiava tú mäkosť, dá sa povedať, a takú prílnavosť tej ceste vozovke lepšiu. Podľa zákona je povinnosťou používať zimné pneumatiky, ak je na vozovke súvislá vrstva snehu, ľadu alebo námraza. Ak to nesplníte, tak vás polícia môže pokutovať, no z hľadiska bezpečnosti vám hrozí oveľa väčšie riziko. Proste tá zimná je taká podajná, ona proste, aj keď je ten namrznuté na vozovke, ona sa proste vie tie pory roztiahnuť a sa tak ako keby prisala, dá sa povedať, k tej vozovke. Ak dlhodobo používate staré zimné pneumatiky, tak by ste nemali zabudnúť na kontrolu hĺbky dezénu. Jazda na veľmi opotrebovaných pneumatikách je nebezpečná, preto netreba riskovať a radšej si kúpiť sadu nových. Tie zimné pneumatiky, to by tam mali byť podľa zákona aj 4 mm, ale to je už ozaj len podľa zákona. Taká do tých 6 mm zimná pneumatika taká je dobrá, keď je do tých 6 mm. Potom už keď je po 6 mm, už proste zase nedosahuje tie vlastnosti, ako by mala mať. Už sa približuje k tej letnej gume, lebo proste tá zmes je tvrdšia dolu a takisto nemá tie... Ten dezen tam je menší, tým pádom je aj tvrdší. Hoci nám zákon stanovuje presné podmienky, kedy musíme auto prezúť, spoliehať by sme sa mali hlavne na svoj zdravý rozum. Do úvahy treba rozhodne brať aj čas, v ktorom sa zvyknete pohybovať na cestách, pretože teploty cez deň a v noci sa výrazne líšia. A ak sa rozhodnete cestovať do zahraničia, je dobré zistiť si podmienky prezúvania v danej krajine. Zatiaľ čo v takom Rakúsku a Česku je to povinné, v Poľsku a Maďarsku nemusíte mať prezúte pneumatiky vôbec. Pred 60 rokmi vyšiel na trať po prvýkrát motorový vláčik s názvom Hurvínek. Návštevníci si opäť mohli vychutnať jazdu vo vozidle, ktorý dýcha históriou. V minulosti bol súčasťou všetkých miestnych a lokálnych tratí v celom bývalom Československu a svojho času mal v priestoroch pre pasažierov aj kachle, do ktorých sprievodca počas jazdy prikladal uhlie. Tento náš vláčik má prezývku Hurvínek. Tento rok oslavuje 60 rokov a na tejto trati vlastne každý rok na výročie otvorenia prevádzky jazdíme
také víkendovky. Takže tento rok oslavuje na deň presne Hrajecká štreka 116 rokov. Tak nevynechali sme. V útrobách tohto vozne je ukrytý motor Tatra, ktorý je nezameniteľne počuť a maximálna rýchlosť súpravy je 60 km za hodinu. Tieto motorové vozne sú špecifické tým, že majú mechanický prenos výkonu. To znamená, není to také plynulé ako pri tých dnešných, ale pekne si užívame jednotku, dvojku, trojku, štvorku. Aj s tým cukaním a hrkotaním to k tomu patrí. 116. výročie trate Žilina-Rajec pripomína aj Múzeum dopravy, ktoré je súčasťou stanice Rajecké teplice. Od roku 2014 sa nachádza v priestoroch bývalej čakárne, ktorá sa nevyužívala. Odvtedy sme vytvorili pomerne zaujímavú zbierku. Mali sme gro exponátov z Považského múzea, ale odkedy je múzeum otvorené, tak sa nám podarilo stále zbierkový fond doplňať o nové a nové exponáty. Teraz máme tu nový aj stroj cestársky, ktorý sa používal na asfaltovanie ciest, ktorý je teda z počiatkov asfaltovania na Slovensku, teda niekedy zo 40. rokov. V múzeu je vystavených množstvo exponátov, ktoré súvisia s dejinami dopravy. Zatiaľ, čo deti najviac zaujme modelové koľajisko, tým najcennejším artefaktom je elektromechanické zabezpečovacie zariadenie, ktoré je staré viac ako 150 rokov. Toto je plán koľajiska stanice, ku ktorej toto zabezpečovacie zariadenie patrilo. Čiže keď ten výpravca sa rozhodol, že na ktorú koľaj postaví vlakovú cestu, teda na ktorú koľaj dovolí vlaku vojsť, tak posunul tento posunný gombík napríklad na túto koľaj. Obsluhou týchto hradlových záverov vlastne udelil príkaz a uvoľnil návesidlo pre výhybkára. Výhybkár prestavil stavacie páky výmen a návesidiel a zablokoval tieto výmeny a oznámil mu týmto záverom výmen, že vlaková cesta je postavená. Až potom mohol vlak do stanice vojsť. Aj keď sa už v dnešnej dobe takéto zariadenie nahradzuje modernejšími elektronickými, ešte stále ho môžeme nájsť napríklad v Martine či Liptovskom Mikuláši. Aj prostredníctvom tohto múzea sa návštevníci vrátili v čase a poprechádzali sa dejinami dopravy. No a pri jazde starodávnym Hurvínkom sa z drevených sedadiel kochali výhľadom z okna a nasávali atmosféru minulosti. Je to krásne vidieť také historické niečo, aby aj deti videli, ako sa takedy chodilo. Ako sa ti páči cesta vlakom? Parádne. A takáto cesta sa ti páči viacej ako normálnym vlakom? Áno. Prečo? Lebo je to tu také trochu starším a asi aj si trochu spomenieme, aké to bolo, keď to bolo ešte kedysi. Vedel by si predstaviť, že by si s ním chodil každý deň do školy? No to áno. To by bola sranda. Páči sa ti jazda takýmto vlakom? Áno, lebo no proste ešte som ho nevidel, no tak sa mi páči proste, no. A aký vlak sa ti viacej páči? Také tie normálne, čo chodia, alebo takýto? No asi takýto. Pretože je proste staromódnejší, ešte som taký nikdy nevidel a to je asi všetko.